Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dnes si zahráme Poppy Playtime, už to rovno hráme. Som trošku zahrypnutý, tak prepáčte. Dobre, dnes budeme pokračovanie Poppy Playtime jednotky. Bude to Poppy Playtime 2 a už hráme, no dobre. Nachádzame sa, kde sme skončili v jednotke. Hral som to 3-krát v živote. No tak pokúsim sa to nejako vyhrať. Dobre. Dobre, takže ideme pre kľúčik. Musíme takto to nejako preskočiť. No ako, tak sa zahúpnúť, viete. No dobre. Len tieto bloky musíme dať preč, či súdy, či čo to je. Tam by mal byť ten kľúčik, alebo tam nebude, neviem, nechajme sa prekvapiť, lebo keď som to hral minule, tak tam bol kľúčik. Dobre, takže otvárame dvere a sme tu pri kľúčiku, ja som to vedel. Čo to nejde? Ja tu musím ísť viac tak. Áno, sem. Dobre, máme kľúčik. Tam bolo to červené a môžeme sa vydať otvoriť dvere. Najprv si musím nastaviť, či vám má plný mod brightnessu. To je veľmi užitočné, no akože nie užitočné, ale potom by som tu moc toho nevidel. Si lepšie sadnúť. Dobre, toto, ja som to zobral. Chcem sa pozrieť do inventára, že to vie v inventóri. Dobre, display. Dobre, asi máme toto, áno. OK. A čo to nefunguje? Nice. Tu myslím, že bude Poppy, už si dobre nepamätám. Áno, ja som to tušil. Uhni, musím tam dať ruku. Čo mi tu rozprával, ja to absolútne nechápem. Díky. Ne, musím ísť ďalej, ako minule pri tom kľúčiku. No výborne, teraz musíme len zapnúť generátory, to je ľahké. Sem, yes. Normálne mi zatlieská. Ďakujem. Toto sa asi mám potom zhúpnúť, ale to nefunguje. To tam, áno, to je tá Poppy. Dobre, takže môžeme ísť sem. A teraz myslím, že teraz pôjdeme nejak tak do takej odpočky. Áno, tuto napojíme tie ruky. Výborne. Na budúcej časti by som sa chcel dostať na prvú minihru. Tam bude nejaký zajac, ktorý bude mať nejaké, musí sa rozhúpnuť. Dobre, bude mať nejaké také, že to tak puchne, alebo no. To uvidíte na budúcej časti. Nie, ona zobrala tú Poppy. Dneska mám ísť, ja skočím za ňou. 3, 4. Kámo, do takejto nebezpečnej šmyklavky by som ani za milión nešiel. No super. Musíme nakopnúť elektrinu. Ne, to nebude fungovať. Musím ísť takto. Takto to napojiť. Ne, to nefunguje. Dobre. Myslím, že sem a to sa tak zatvorí, áno. Teraz napojiť to sem. Sa otočiť.
ísť sem a napojiť generátor. A to nefunguje. Čo? To je smutné. Ja funguje to dobre ešte, že? Super. Takže tuto by niekde mala byť tá prvá minihra. Jaj, ale tuto, nechajte sa prekvapiť, čo uvidíte. Ona mi zobrala ruku tam, mobilom Lex, či jak sa volá. Ty kokos, teraz sme bez ruky, vidíte? Nie. Tak asi by som už skončil, tak čaute.